z neba. Už vás osvítil, nevidíte, jak na vás peče. No, však ja vidím, že ma osvítil. Vidíte, ale ten nož, až tu bude ten krokodil chodiť, tak ho prepíte nožom. No, to by si sa neverila, že ja sa nebojím krokodilov. Ja vám verím, Ujo, vyzeráte tak strašidelne, že oni sa vás ľaknú. Hej, turecká, alebo mongolská. Kaďa si, herečka. Hej, nepoď sa, teplo je. Nepoď sa. Kaďa si. Nepoď sa teple. Ja som mal aj kamaráda z Mongolska. Ten sa volal... Že aké meno ti poviem? Naran Tataralt. Naran Tataralt sa volal. Ešte raz? Naran Tataralt. Čo? Naran Tataralt. Nie Zasral. Naran Tataralt sa volal. Brat, keď chodil tu na konzervatórium, na spev, brat bol operný spevák. No, a vy ste neskúšal spievať? No, neviem, voláka. Môžete spievať, kľudne. My máme radi operu, všetci sme fanúšici. Doniesol toho Mongola a robil si čaj. A čo myslíš, čo si dal do toho čaju? A Mongola. Nie, ale nie, Mongola. Nie cukor, sol, 2 lyžičky soli. A to je truľo. A zaspievate nám, Ujo? Nie, nebudem tu volákať. To ja... Aha,